Encyclopedia Marketing. Podľa toho, čo vlastne ideme plánovať, podľa toho nastavíme aj marketing. OK, keď to bude party na príležitosti záveru semestra pre mojich kamošov, tak pravdepodobne im stačí poslať SMS-ku, facebookovú správu, prípadne urobiť nejakú súkromnú facebookovú udalosť. Ale keď to bude podujatie, ktoré robím pre cudzích ľudí, robím to pre študentov na mojej škole všeobecne, alebo to robím dokonca pre niekoho, na koho vôbec nemám dosah, napríklad pre stredoškolákov v celom meste, tak tam si musím dobre rozmyslieť, aké marketingové kanály použijem. Marketing je komunikácia s tým druhým človekom, s tým, komu chcem odovzdať informácie. Takže v ideálnom prípade viete, pre koho organizujete toto podujatie a viete, kde sa zdržiava, čo číta, kde kliká, aké používa marketingové kanály. Úplne všeobecne poznáme offline-ové, online-ové. Offline-ové plagáty, billboardy, inzercia v novinách, čokoľvek si predstavíte. Online-ové všetko možné, sociálne médiá, videá, maily, rôzne reklamy, PPC, ako? Blog. Blogy, dobre, blogy. Zase nesmiem zabúdať na to, kto je mojim človekom, pre koho to adresujem. Organizujem pre seniorov všeobecne. Zistím, kde sa zdržiavajú, či nemajú nejaký seniorský klub alebo niečo podobné. Kostol. A oslovím ich. Kostol, dobre. Sice neviem, či v kostoloch majú vývesky. Možno pán farár by mohol akože povedať, že takéto niečo sa organizuje. A ako som spomínala v predošlom videu, podľa toho, aké to je veľké podujatie, podľa toho musím nastavovať marketing. Jednoducho, ak je to pre ľudí, ktorých nepoznám, pre stovku ľudí, ktorých chcem pozbierať odšade odmožne, tak je pravdepodobné, že sa k ním tá informácia nedostane len tak ľahko. Čiže možno ju budem musieť tlačiť viacerými kanálmi a včas. Takže nezabúdajte aj ten marketing naplánovať. Zase keď chcem robiť nejaký event a mesiac vopred robím na Facebooku udalosť, rozpošlom ju kamarátom a nič s tým nerobím, tak sa nemôžem čudovať, že za mesiac mi neprídu žiadne prihlášky, lebo proste nie je okolo tej akcie dostatočný ruch, ani to si nevšimne. To znamená úloha pre vás, spíš si marketingový plán. Ako chceš svoje podujatie odmarketovať? To znamená, že nezabudni tam napísať, kde ho budeš marketovať. Konkrétny kanál. Na Facebook dám toto, na YouTube dám toto, do školských novín dám toto. Druhý slovček, vyjde to vtedy. Vtedy bude na Facebooku, vtedy bude na YouTube, vtedy bude na novinách, vtedy budú plagáty po škole. A aj konkrétne čo, čiže či to bude príspevok, či to bude článok, výkričník musím článok napísať. Čiže úloha pre vás, spravte si marketingový plán pre vaše podujatie.